Ahojte, volám sa Kristín Sun. Ako viete, dnes tu budú dve hostia, privítame ich spolu, áno? Nech sa páči, poďme na to. Takže toto je Angie, vytvára komiksy. Ahoj Angie, nech sa páči, sadni si tu u nás v mojej show, Sun Show. Takže ako sa máš? Ale v pohode. Tak, prvá otázka. Čo ťa vždy napadá pri tom, ako vytváraš a vymýšľaš tie komiksy? Vždy ma napadnú hrozne pekné domy a veľmi pekní chalani. To je také nenormálne. Vážne, no tak to musí byť super, nie? A určite tam je aj halúze veľa. No jasné, vynikajúce to je. Hlavne keď musím vymýšľať tie domy, no tak to je krásne. Jaj, tak z teba už bude módna návrhárka, akurát domov. Dnes máme pre teba prekvapenie. Vieš, kto to je? Nie, neviem kto. To prekvapenie je Sofia! Sofia, moja sestra! Ahoj, Sofi, čo tu ty robíš pre Boha? Ahoj, sestrička! Nech sa páči, Sofia, sadni si u nás aj ty. Takže, ak by ste náhodou nevedeli, Sofia a Angie sú sestry. Sofia, takže ty si speváčka, že? Áno, som. Aha, a cestuješ všade, alebo kam vlastne cestuješ? No bola som už aj v Amerike, aj v Egypte a tam spievam, no je to superové, hrozne ma to baví, no tak to je superové, dve sestričky tu máme vedľa seba, no a ja to mám rada a ja cestujem, veď vieš, no jasné, s tými komiksami. No a Sofia, ešte som sa ťa chcela spýtať, a čo chalani? Nič také. Samozrejme, ja už mám, však vieš, ja som vám hovorila. No sami tí bulvári, čo o tebe píšu hrozné. Tak fajn, už sa rozlúčime, dobre? Dobre, ahoj, maj sa pekne Angie a nech sa ti darí v tých komiksoch. Tak, aj ty Sofia, maj sa tiež, nech sa ti darí v tvojich pesničkách. Dobre, majte sa. Takže toto boli naša návšteva a na budúce, no tak to bude prekvapko. Majte sa, ahoj!